Príjemný dobrý deň a vítajte v relácii S vami a pre vás, úvodom ktorej pozdravujeme dnešné oslávenkyne Zuzany. Zuzana je ženské meno pôvodom z hebrejského slova šošana, čo v preklade znamená ľalia alebo lotos, čiže vodná ľalia. Rusi jej povedia Susana, Maďari Žuža alebo Žužana a doma aj často hovoríme Zuzka, Zuzanka, Zuza alebo aj Zuzuľa. Na šťastné meniny Zuzana a všetkým na dobrú náladu trochu hudby na začiatku. Chodila Zuzana okolo Dunaja. Chodila Zuzana okolo Dunaja. Nosila na rukách, nosila na rukách švarního šuvaja. Nosila na rukách, nosila na rukách švarního šuvaja. Šuvaju, šuvaju, čo ti urobiť mám? Šuvaju, šuvaju, čo ti urobiť mám? Či ťa vychovať mám, či ťa vychovať mám, či do vode hodiť? Či ťa vychovať mám, či ťa vychovať mám, či do vode hodiť? Mamo moja, mamo, lema vychovajte. Mamo moja, mamo, lema vychovajte. Keď ma vychovate, keď ma vychovate, do vojne ma dáte. Keď ma vychovate, keď ma vychovate, do vojne ma dáte. Príde vám pochvala od pána cisára. Príde vám pochvala od pána cisára. Že ste vychovali, že ste vychovali do vojne husára. Že ste vychovali, že ste vychovali do vojne husára. V dnešnom urýchlenom životnom tempe ledva že stačíme na všetko. Zvlášť ženy, ktoré sú aj zamestnané, majú toho zvyše hlavy. A k tomu ešte otázka, čo na obed či na večeru. Ak ste už vyčerpali všetky recepty a domáci vám zazlievajú, že stále to isté majú na stole, my vám dnes prinášame jeden recept na takú rýchlu večer. Tejto zimy, ktorá stále trvá a trvá, ohrev odbúda, ale je niečo, čo aj pribúda. Sú to kilogramy, s čím určite mnohí majú problémy teraz, lebo za nami sú početné sviatky a slávy. Preto vám dnes s našou domácou Annou Hadríkovou pripravíme niečo chutné, nemastné a k tomu výživné. Dobrý deň, Anna. Dobrý deň, prajem vám a všetkým divákom Rádio Starej Pazovi. Vítam vás v našom dome. Dnes budeme variť, ale neviem, či budeme variť, alebo budeme viacej piesť a trochu aj niečo variť. Budem vám variť polievku s porom a pitu s porom a so šampiňonami. Pretože to je netradičné pazovské jedlo, ale by som povedala, že viac ľudí už v dnešnej dobe znamená, má zvyk jesť por, takže v tejto dobe, v zimskej dobe vlastne, je veľmi používaný a veľmi výživný. Obsahuje v sebe dosť železa, takže ho treba konzumovať čo väčšom počte, znamená na šaláty, na polievky, do pitov rôznych, veľmi je zdravý a výživný. Tak môžeme aj začať? Začneme s tou polievkou? Môžeme začať s polievkou. Na polievku nám načím asi takéto dva veľké pory, že by bola chutnejšia polievka. Znamená, nasekáme si por, ktorý už tu som si prichystala. Znamená, na kruhy ho nasekáme. Zapneme si pekný sporák a trochu len mastičky dodáme a trochu budeme podlievať vodou, že by sa to asi tak dobre udusilo. Keď sa to zhotoví, to netrvá dlho, tak pochlopím si to, že by to
lepšie robilo. A keď sa to už dobre uvarí, asi sa to dusí dobre, a keď podlejem si potom vodičku od hore trochu, dodáme čierne korenie, dodáme si soľ, vegetu a varí sa. Varí sa takých 10 minút asi a potom si vytrepeme jeden žltok a s pavlakou a to vylejeme do tej polievky. Keď je hotová, tak sa dostane taká hustá hmota a na polievku sa to dáva. K tomu sa môže pridať ešte biele mesko, hovädzie mesko, ale keď chceme takú čistú, bez mesa, znamená, sme povedali, že varíme dnes, tak to bude taká polievočka, len čistá. A je to aj taká polievka narýchlo, čo dnešné ženy potrebujú? Áno, narýchlo, pretože žijeme v dobe, kde všetko nachytro, znamená, ľudia sú zamestnaní, pracujú, preto také jedlá sú výhodné za dneskajšiu dobu a veľmi sú chutné. Takže vám teraz ukážem, ako vypadne tá polievka, keď udusíme ten por. A k tomu ešte dnes budeme robiť por, ktorý brazilkovú pitu. Znamená, to je naslanvo, takže taktiež por sa isto tiež nakrájame na kolieska. A veľa ľudí hádže toto zelené. Znamená, tu je najviac železa, preto ja odporúčam našim divákom, že by toto nehádzali, že by toto si všetko, tu sa on vám odkrojí, to sa vyumýva dobre a to sa všetko používa. Znamená, na tú pitu tiež sme si takto nasekali tento por, teraz ho tiež takto položíme dusiť. Tiež netreba tak dlho, lebo on ešte sa k tomu bude aj piesť, tá pita s tým ako ráma. Znamená, keď sa už dosť por udusil, k tomu dodáme teraz pečierky, ktoré som si pokrajala na kolieska, tak tiež. Okoreňovíme to, dáme, znamená, začini, okoreňovíme, trochu vegety dodám, trochu soli a ešte, no, nech sa trocha podusí a už pôjdeme na presierania do tých kvorkov a položíme piesť. Trocha si dodáme teraz, znamená, začini a polievočka tiež tak začini idú, znamená, ide čierne korenie, ide nové korenie, k tomu soľ, vegeta a potom ešte si rozmúčime jeden žltok a s pavlakou a to zalejeme do polievky a už bude polievočka, keď prevrie, hotová. Znamená čierne korenie do pečiarkov, vegety trochu, soličky. A ochutnáme po chuti, že by to bolo dosť aj slané a k tomu por je sladký, tak znamená, to bude... Osolíme. Ešte nech sa podusí trochu a za ten čas, kým polievočka prevrie, ja si vymútim ten žltok, ako som povedala, a s tou pavlakou. Znamená žltok pavlaku. A vylejeme to do tej polievočky, keď prevrie. Kuchárka aj probúvať, ako by to bolo, len naspamäť variť.
znamená, kým sa ešte trochu dusia tieto pečiarky, za ten čas si vy toto sýrka vygniavím, tiež s pavlakou. To bude druhý píl na tie kore, čo Edom Palášik budeme robiť s pečiarkama a druhý so sýrom. Toto si teraz odložíme. To je už hotové. Pečiarky sa udusili. Stopíme si mastičku, s ktorou budeme tiež aj polievočka prevrela. Do nej si teraz dáme túto pavlaku s tým žltkom, čo sme vymúčili. To ako na zahusťovanie sa dostane. A taká, nebude to ani krém ako polievka, ale bude taká chutná s tou pavlakou, lebo ona jej dá trocha kyselosti. A k tomu ešte, keď sa bude naberať na tanieri, môže sa položiť ešte do taniera, si každý môže trochu citrónu položiť, že by bola taká kyselkastá. Alebo ten mocod, ale citrón dáva asi lepšiu chuť k tomu. Dáme na toto, keď prevrie to. Tak, máme na nak prevrie a odložíme zo sporáka, to je. Tá pavlaka sa pekne rozpustila. Neostali také hrudke v nej, pretože sa dáva so žltkom. Keby sa len samá tak, tak by boli také hrudke. A teraz ostáva taká. Znamená, toto zjednočíme spolu a budeme nakladať na kory. Máme tu teda dve balenia tých kvor, čo znamená, že koľko kvor, toľko poru. Tak, kilogram, áno, poru, kilogram. Asi tak. Znamená, ja si mám, zvykla som si kúpiť aj tie kvorky, čo majú kukuričnú múku v sebe. Oni sa také ako naslanmo dobrí a také sú troška... Pridá to chuť. Pridá chuť k tomu, takže ja to občas robím aj s týma, aj s týma. Takže si na spodok si viem položiť takto, znamená kvorku, ktorú obložím, teraz celú túto ťapšu. Obložím, že by som potom mohla zakryť pekne. Znamená, to by boli tie prvé kvorky. Oni sa aj hrubšie trocha od týchto a je to celkom dobre, že by sa to dobre upieklo. Znamená, obložím si takto kaťapšu, ktorú som predtým vopred pomastila a teraz skladám. Znamená, ide por. Opa. Rozložím. Na túto kvorku, kde kladiem por so šampiňónama, s hubáma, vlastne ako by sa to po slovensky povedalo, nekladiem masť. Alebo olej sa môže k tomu dať. Ale ja si zvykávam, viacej robím na masti všetko, lebo máme našu domácu masť. Tak mne asi sa zdá, že mi je jedlo chutnejšie, ako keby som to robila na oleji. To už zo skúsenosti viete, koľko vlastne na ktorú položiť, aby keď sa prišlo do tej poslednej, aby nezostalo ani toho poru so šampiňónmi, ani síru. Zvyšok aleba by chýbalo, povedzme si ešte za jednu. Tak, to je praxa už asi taká. Takže keď ja tak mám nejaké záležitosti v dome alebo voľačo, to tak ľudia chcú prísť na tú pitu, pretože to nerobí to každý. Takže oni, joj, ty to najlepšie vieš, urob nám tú pitu, a takže ja si to občas viem urobiť. A to potom je dobre aj na raňajky, keď ostane, to sa prihreje a je celkom chutný taký, také raňajky máte. Môžete s jogurtíkom to potom si dať ešte a veľmi je dobrá, zdravo. Ešte jedna výhoda, to čo sme pripravili na večeru, máme hotové raňajky zajtra. Áno, pravda.
keď musíme chodiť aj do práci, robiť veľa, a to, keď nemáme času, tak potom je to dobre nám príde, pravda, že? Znamená, teraz sme urobili, všetko sme potrovili, čo bolo materiálu, teraz si toto takto pozahýnam, od hore položím tie toka, dve čisté, a teraz ešte si pokrájam to, že by sa mi to ľahšie ako upieklo. Predtým na také kúsky, nemusí to byť ani dokonca urobeno, ale a ľahšie a krajšie sa to vlastne pokrája aj potom, keď sa aj potom je ľahšie, pravda, neprší to potom asi z tej keď budem krájať, to bude trochu ľahšie. Snažím sa, že by to boli také pravidelné kocky. A nevadí, ak bude jedna trocha menšia, väčšia, bude to dobre. Ešte teraz znamená si, dodám si trochu si to vodičku, ešte takto pomočím a potom ešte dám na to ešte mastičku od hor potom trochu. To tie kore, že by nepršali asi tie z horka, stajme, že by sa to nezapieklo veľmi, lebo oni sa chcú ako podvíhať a veľmi pršať, tak ja to troška pokropím s vodičkou. Znamená, teraz, keď sme toto všetko porobili, teraz to ide do rúre. Aby som bola takej pomoci, tak otvorím tú rúru. Ďakujem pekne. Koľko to asi budeme potrebovať spiecť? Niečo, zaslúžila si, že by si toto okoštúvala? Takých, keď to začervenie, keď je to už všetko, je znamená, ono je všetko udusené, to je už všetko prečistané. Takých 15-20 minút páčim. Takých 15 minút možno a už je potom. Keď začervenie, dobre, znamená, ono sa odvojí okolo, keď to je upečené potom. Budeme sledovať, ako to bude robiť a myslím, že za takých 15 minút je hotové. Tak, drahí moji hostia, prajem vám dobrú chuť, tak vám ponaberám, oprobujete, či vám bude chutiť. Ešte vám môžem aj citrónik dať, ak budete chcieť k tomu. Ochutnajte, ak sa vám bude páčiť. Ja vám ešte priložím aj citrónik, ak vám chcete kyslejšiu, možno, že by bola. Sa páči. Výborné, naozaj. Odporúčam aj vám, aby ste skúsili túto porovú polievku. Polievka bola naozaj výborná, chutila nám a verím, že tento koláč s porom a šampiňónmi, čiže pita, ako hovoríme, bude chutiť tiež. Dúfam, že sa vydarila. Pekne nariasla bola v rúre a teraz budeme vidieť. Toto sa páči. Ďakujeme. Tak ochutnáme, lebo to už láka. Aby sme ochutnali. Čo pekne vonia, čo asi pekne aj vyzerá, však? Tak budeme vidieť. Ja som strašne zvedavá, Jarka, čo povieš na túto pitu? Či sa ti páči? Či si ochutnala? Áno, a naozaj je chutná, výborná je. Ďakujeme za toto pohostenie. Ďakujem ja vám, že ste boli veľkou miestou, že ste sa našli v našom dome. Veľmi vám pekne ďakujem a teším, že vám chutilo. A pravda, že je to aj dobrý recept každej domácej sa zíde, aby niečo trošku aj zmenila vo svojej kuchyni, teda nám naozaj chutilo to, čo nám naša domáca dnes nachystala, aj tá polievka, aj tento koláč porový a so šampiňónmi. Ešte ochutnáme, aké má víno domáci. Na zdravie. Na zdravie. Dúfam, že sa vám aj toto bude páčiť. Ahoj. Na zdravie. Živeli. Februára, deň zamilovaných, už tradične oslávili v škole Janka Čmelíka v Starej Pazove. Na svätého Valentína zorganizovali kvíz, písali si a rozdeľovali listy, tiež súťažili o najkrajšiu báseň, prózu a plagát.
Oslava Dňa zamilovaných nevystala ani v tomto roku v škole Janka Čmelíka. Okrem toho, že si navzájom písali a rozdeľovali listy, tiež súťažili o najkrajšiu báseň, prózu a plagát. S ohľadom na veľký počet plagátov odmenené sú práce z každého ročníka. Podľa komisie spiatakov boli najkreatívnejšie Emília Faragová a Klára Fitošová, ktoré robili spoločný plagát. Zo šiestakov je odmenená Dejna Domoňová, zo siedmakov Ivona Kátičová a z osmákov Mája Gedeľovská. Tak mi porozprávajte, ako ste vy to kreslili, či spoločne, a čo ste kreslili, robili, niečo lepili možno, vyfarbovali? My sme kreslili spoločne, aj vyfarbovali, niečo sme aj zalepili a aj básničky sme sami vymysleli. Čie to boli idei? Pa to sme spoločne vymysleli, bolo to troška ťažšie básničky tie vymyslieť a ideu, ako nakreslíme, aj to nám troška potrvalo. Koľko ste to dlho robili potom? Nejakých 5-6 hodín. Očakávali ste odmenu? Pa bolo veľa pekných plakátov a nečakali sme odmenu. Vás potešilo? Áno, veľmi. O rok budete znovu kresliť? Áno. Dejna Domoňová je šiestačka. Povedz mi, ty si už skôr kreslila možno takéto plagáty, účinkovala v týchto súťažiach? Áno, minulého roku som robila plagát so kamarátkami a tohto roku som sama robila. Prečo si sa rozhodla sama? Pretože moje kamarátky mali inakšie si to predstavili a ja som mala svoje ideje a tak som sa rozhodla urobiť sama. Tak nám potom povedz tie ideje, odkiaľ si čerpala, čo to si všetko znázornila na tom plagáte? Znázornila som strom s srdciami. A napísala som na štyroch jazykoch láska. Mi na tých štyroch jazykoch aj povieš? Liebe, ľubav, love a láska. O svojom plagáte, ktorý je odmenený, porozpráva aj Ivona Kátičová. Ona je siedmačka. Teda, idea, realizácia, koľko to trvalo? Robila som tak jeden deň. Čerpala som najviac z internetu, ale pozerala som aj v rôznych knihách. Som len kreslila, nič som také nepísala. Predstavila som si to, rozmýšľala som, ako by to malo vyzerať, ten predsa deň lásky, deň svätého Valentína. A tak som potom to položila na papier a nakreslila. A je zvíťazila? Áno. Si možno kreslila aj v lani, pred lani? Áno, som a bolo pekne, to sa odohrávala aj minulý a predminulý rok, koľko sa ja pamätám. A tak neočakovala som, že zvíťazím, ale to predsa. Deň svätého Valentína tradične sa kreslí a plagáty. Robili to aj tentokrát v škole Janka Čmelíka. Maja Gedeľovská z 8-kov vlastne dostala odmenu. Čo si kreslila, ako, koľko dlho, porozprávaj nám o tom. Už na začiatku, keď som počula, že sa bude zase organizovať ten Deň zamilovaných, akože program v tejto škole, napadlo mi, že by som mohla zase spraviť nejaký plagát. Takže hlavne som čerpala motiváciu z takých nejakých zlatých, pestrých vzorov, ktoré by sa mohli páčiť všetky, ktoré by boli také v tom štýle Dňa zamilovaných. Netrvalo mi to dlho, vlastne tak trošku dlhšie, ale rýchlo mi to ubehlo, lebo veľmi rada robím také kreatívne veci. Prvú cenu za báseň získala piatačka Jana Kováčová, pre prózu 8-ačka Valentína Hudecová. Samozrejme, že ma odmena potešila, ale vôbec je to nie to, čo je podstata toho. Podstata všetkého je vlastne, aby sme písali. A čo sa týka písania, začala som písať hneď v druhom, treťom ročníku, keď vlastne sme začali písať prvé slohové práce. Vtedy sa mi to zapáčilo, takže som aj, kedykoľvek som mala voľný čas, tak som sa zaoberala písaním, okrem toho, že sme písali aj v škole. Láska je krásna, keď do srdc schádza. Je pekná a krásna tá naša láska. Láska je v srdci a pokoj v duši. Láska je tá malá báseň. Tá láska je všetkým krásna, ako spev ptáka. Ty si piatáčka, tak predpokladám, že prvýkrát účinkuješ na takejto súťaži. Áno. A odkedy píšeš básne? Od 4. ročníka. Už si niekde aj niečo zverejnila, alebo dostala nejaké odmeny, niekto čítal tie básne?
Pa čitali moji rodičia, starí rodičia, v škole som čítala a nedostávala som nejaký odmen, nešla som na súťaže a tak. Tak toto je potom tvoja prvá odmena? Áno. Ťa potešila? Áno, veľmi. To si písala úmyselne pre tento dnešný deň, alebo si niečo už mala pripravené niekde v zásuvke? Pre tento dnešný deň. Ako v každý rok, aj v tento, žiaci si písali listy a mali z toho všetci radosť. Dostala som ich 5 od najlepšej kamarátky a od milovanej osoby. Ty si písala? Áno. Všetkým mojim kamarátom a ľubostnej osobe. Toto písanie listov, čo znamená pre vás? Koľko sa často pripravujete, koľko dlho píšete? Ako sa to organizuje v škole? Písanie listov je veľmi uľahčujúce na dušu. Najmä keď píšeme voľnej osoby, pretože môžeme jej povedať všetky city, čo osjećame prema jej. A keď píšeme nejakým kamarátkam, to sa vie, pretože stále sa poznáme i všetky tie dobrodušie, čo sme mali, stále povieme, spomenieme v tom liste a im povieme, koľko ich máme rád. Poprvýkrát v tomto roku piataci a šiestaci si zorganizovali odmeňovací kvíz a všetkým bolo zaujímavo. Ty si aj v kvíze účinkovala? Áno. Ako dopadol ten kvíz? Dobre. Prvýkrát bolo to v škole organizované, tak? Ja myslím, že áno. Tak ako ty ohodnotíš dnes večer, že ako bolo v škole? Bolo mi veľmi pekné a zaujímavé byť v kvíze a bolo mi veľmi pekné, pretože som zvíťazila za plagát. Dnes večer bolo super. Myslím si, že sa všetci dobre zabavili, lebo sme organizovali aj také, akože ten program spevácky, aj hudobný pre starších, aby sa pobavili, ale aj taký kvíz pre piatakov a šiestakov, takže myslím si, že sa tu dalo nájsť pre každého nie. Páčil sa mi program, samozrejme, práve skrze toho, že učinkovali žiaci, znamená, že sme si normálno, mali sme pomoc učiteľov, ale sme si väčšinu toho sami nacvičili, zvlášť napríklad chor, orchester a tak ďalej sami. V programe odznelo aj niekoľko ľúbostných piesní a všetci sa pekne pri tom bavili, ale si aj pochutnali na sladkostiach. Svätý Valentín, sviatok zaľúbených, 14. februára podľa katolíckeho kalendára a podľa pravoslávneho je v ten deň svätý mučeník Trifún. Okrem toho, že sa považuje za ochrancu vinohradníkov a za ochrancu siatín pred pohromami a škodcami, aj svätý Trifún je ochrancom úprimnej lásky všetkých kresťanov, no oslavujú ho hlavne vinohradníci a vinári. Či už oslavujeme Trifúna alebo Valentína, či víno alebo lásku, aj jedno, aj druhé vždy bývalo silnou inšpiráciou umelcom, spisovateľom a básnikom. Pod ich vplyvom vytvorili najkrajšie diela a na počesť svätému Trifunovi zdvihli pohár vína aj v tomto roku vinohradníci a vinári v Kulpíne. Všeobecne je známe, že v Kulpíne Srbi a Slováci spolu nažívajú svorňa v pokoji. Čo viac poukazuje na pravdivosť tohto výroku, ako preberanie tradície jedných od druhých. V útorok milovníkov vína zhromaždil tento boží nápoj a vedený dvoma farármi, pravoslavným a evanjelickým, oslavili svojho ochrancu svätého Trifuna. Multikulturálnosť a spolunažívanie Srbov a Slovákov v Kulpíne bolo vždy na vysokej úrovni a na zavidiacej úrovni, možno na iné prostredia. Takže myslím, že je to dozadu 6 rokov. Sme si zobrali, že tento svätý Trifún, čo oni hovoria, on je ako ochranca vinohradníkov, že si zoberieme ako za nejakú svoju slavu, oslavu a každý rok sa vínom vinohrade zúčastňujeme s touto tradíciou. Všimli sme si, že všetci to robia v okolí, aj čo je to nie typický evanjelický sviatok, to je pravoslavný, ale vinári sa vinári. Tak vzhľadom na to, že je naša osada miešaná, vzhľadom na to, že členov máme aj z Magliče, z Rávneho sela, tam sa rozhodli, že to ideme zaznamenávať. A tak to trvá už takých 7-8 rokov. Nemogu reči, da baš slavimo Trifuna toliko dugo. Môžem povedať, že svätého Trifuna neoslavujeme dlho, asi 4-5 rokov. Niekto oslavuje Valentína, niekto Trifuna, nie je dôležité. K nám prichádzajú obaja farári. Každý z nich vie, čo má robiť.
Preto sme im vďační a všetko dopadne veľmi pekne. Voľak toto si dá ako ten deň zaľúbených, čak my vinári, vinohradníci, čak toho svätého Trifuna ako ochrancu tých vinohradov, ako generálne všetky tradície na čin zachovávať, lebo človek bez koreňa tradícií vlastne nemá zmysel. Každý rok sa stretnú v inom vinohrade. Orezávajú vínu révu a vínom ju zalievajú, aby tým vrátili vinohradu silu a aby po dlhej zime zasa bujnil. Kto bude hostiteľ, určia bez problému. Doteraz nám to išlo veľmi ľahko. No, normálne môže byť každý rok iba jeden domáci. No tak ten, čo nebol, ten sa sám prihlási na počiatku. Hneď keď sa opýtame, no dobre, u koho budeme dneska, no budeme u mňa, tak sa aj Braňo prihlásil Plachtinsko za tento prípad. Tohtoročný domáci sa vinohradníctvom zaoberá 45 rokov. Keď mu otec ochorel, už ako 16-ročný prevzal opateru vinice na svoje plecia. Spoj s vínom siaha do ešte mladších dní. Láska k vinici a k vínu je ešte od malých nohú. Ako 5-ročný chlapec som spravil jeden špás a to pravdepodobne vyšliapalo aj moju cestu k vínu a k vinohradníctvu. Keďže som ako 5-ročný chlapec, boli tie drevené súdy, tedy sa to hovorilo okovy, to je 50 litrový jeden okov, taký 350 litrový súd, som otvoril a z hore som hodil nôž do súda. A teraz logicky som rozmýšľal, že ak odole otvorím tú viečaj alebo tú odušku, že ten nôž vyjde. Tak som vypustil v pivnici 350 litr vína. To boli moje prvé kroky vo vinohradníctve, vlastne vo vinárstve. Združení sú hrdí na údaj, že im pred dvoma rokmi začali pribúdať mladí členovia, takže sa o budúcnosť vinohradov neobávajú. Ja som mladý vinohradník a pred takýma troma rokmi vlastne ešte ani nie sú tri, dva a pol roky, keď mi zomrelo co, tak vlastne po ňom som zdedil vinicu a vtedy som sa začal zaoberať. Čiže kým on robil tú vinicu, tak mňa to vôbec nebavilo. Ešte som a jemu vravil, že ako taký vystátý má voľu ísť do vinice. Keď mi to zanechal, tak som vlastne probúval ja sami, lebo čak vinica bola tu, čo robiť s ňou, tak išiel som vidieť, že či to náhodou mi nepôjde. Tak môžem vám povedať, že som si ako dal to ako záľubu, aj naozaj je to veľmi zaujímavá robota. No. Verí sa, že ak na svätého Trifúna sneží, rok bude daždivý a plodný. Keďže deň bol tento raz jasný, podľa starých pranostík rok bude suchý. Razom po príchode do Starej Pazovy Slováci si založili školu a cirkev. Rovnako ako je základná škola hrdinu Janka Čmelíka najstaršou slovenskou školou vo svete, tak je slovenský evanjelický kostol v Starej Pazove najstarším slovenským kostolom v Srbsku. Vybudovaný bol ešte v roku 1788. A o cirkevných aktivitách v Lani a cirkevnom živote v Starej Pazove v pokračovaní v náboženskej časti Hrad Prepevný.
Vážení diváci, srdečne vás zdravím pri sledovaní relácie Hrad prepevný. Dnes máme v našom cirkevnom zbore výročný, dokonca i volebný konvent. Verím, že v týchto chvíľach je on už úspešne ukončený. Ja by som vám širšiemu auditoriu a vôbec cez televíznu obrazovku chcel trošku prezentovať z cirkevného života z minulého roku. Čo sme robili, kde sme boli, koho sme prijali a ako sme Pánu Bohu a vám slúžili. Takže zaujímavá je fotografia prvá, na ktorej vidíme jeden sobáš tradičný. Už dávno v Starej Pazove neboli mladomanželia v kroji. No a tu nám máme mladuchu, ktorá bola v slovenskom ľudovom kroji v tomto minulom roku. Okrem toho, v našom cirkevnom zbore pôsobia dva chórie, spevácké zbory. Jeden je Tília, druhý je Primavera. Oni úspešne vystupujú na rôznych koncertoch a najmä zveličujú radosť z našich kresťanských sviatkov na Vianoce, Veľkú noc a na iných príležitostiach, keď spievajú či už štvorhlasne alebo v iných úpravách. Ďalej, naša mládež je tiež činná. Každú sobotu večer o 7:00 sa na fare stretáva. Tieto fotografie nám ozrejmujú stretnutie mládeže, ktoré sa udialo v Boľovciach, kde v počte asi 20 mládežníkov vystúpila aj naša mládež. Čo sa týka cestovania, minulom roku sme boli na stretnutí evanjelikov v Bekešskej Čabe. O tom sme aj hovorili v našich reláciách. Je v tomto meste najväčší evanjelický kostol v Strednej Európe, kde aj náš chór vystúpil a ja som mal prezentáciu celej našej cirkvi pred tisícami ľudí, ktorí boli či už zo Slovenska alebo z iných krajín prítomní. To sú fotografie z tejto cesty. Zo Sriemu sme sa tam zúčastnili ponad 70 osôb, najviac zo Starej Pazovy. V rámci cirkevného zboru sú rôzne odbočky, tak napríklad každú nedeľu sa stretáva nedeľná besiedka. Do nej patria deti do konfirmácie, teda každú nedeľu o 10:00 môžete aj vy vaše deti, vnúčatá priviesť do kostola, potom príjmu požehnanie spred oltára a idú na faru, kde majú svoje vyučovanie cez spev, hry, biblické učenie. A v rámci týchto stretnutí a trošku aj rozšírenie sme mali cez leto zo spoločenstva evanjelickej mládeže zo Slovenska jednu skupinu mládežníkov, ktorí organizovali tzv. Vodné hry na fare a vo fare. Bolo to krásne kamarátenie, ktorého sa zúčastnili veľa mládežníkov a detí. Boli všelijaké hry, nie iba tie vodné, bolo biblické vyučovanie, pesničky, kamarátenie a mali sme naozaj požehnaný deň. A nie len deň, ale dokonca večer. Naši mládežníci s mládežníkmi zo Slovenska mali také kamarátenie pri Božom slove, pri gitare, pri vatre, pri opekaní, kde sme spoločne zdieľali naše svedectvá z kresťanského života a upevňovali sa vo viere, láske a v kresťanských hodnotách. Minulom roku sme mali aj také milé poďakovanie pani kantorky, ktorá oficiálne odovzdala štafetu kantorovania nášmu terajšiemu kantorovi Pavlovi Kadlečíkovi a najnaďalej, koľko je zdravie, bude dovoľovať, ona, veríme, bude v rámci nášho cirkevného zboru nacvičovať chór Tília a pán kantor nacvičuje chór alebo spevácky zbor Primavera. Tak aj takto verejne sa chceme pani kantorke za všetku jej námahu, ochotu poďakovať, ale nie v zmysle, že končí, ale ju srdečne aj pozvať, aby jej naďalej pôsobila aj v rámci nášho cirkevného zboru. Prijali sme niekoľko takých väčších návštev, medzi nimi boli aj cirkevníci z pivnice cirkevného zboru na čele so zborovým farárom Jánom Záhorcom, ktorý
prišli aj so svojím chórom, tak v kostole vystúpili. Bolo to okolo reformácie, tak pán farár sa aj prihovoril na túto tému. Vlastne otvorili sme touto návštevou a jubilejný rok, 500 rokov od reformácie, teda v zmysle prípravy na toto jubileum, ktoré nás čaká v tomto roku. Pivnickí cirkevníci navštívili aj hrobové miesto svojho farára tu v Starej Pazove, Martina Slamaja a jeho manželky, pazovských rodákov. Boli na službách Božích, po obede vlastne to bol taký koncert spojený aj s biblickým uvažovaním. V rámci nášho cirkevného zboru konáme mnohé diakonické alebo humanitárne aktivity. To sa ani nedá napočítať, čo všetko členovia nášho cirkevného zboru robia v zmysle pomoci, rôzne krúžky, odbočky, či už oltárne krúžky. Narýchlo môžem tu spomenúť diakonický second hand bazar, potom priame pomoci rôznym rodinám, ktoré sú ohrozené, alebo zbierky pre operácie a mnohé ďalšie také pomoci, a každý člen má právo požiadať cirkevný zbor o pomoc, ak je v núdzi, a snažíme sa pomáhať kdekoľvek môžeme. Tak jedna z takýchto druhov pomoci bola a je ešte trvá vlastne, bol jeden projekt cez Slovenskú ambasádu, ktorý podporili migrantov, utečencov. A časť z toho projektu bolo venované nášmu cirkevnému zboru, kde v rámci nášho zboru sa za polovičnú cenu, tak asi polovičnú, predávajú plienky pre dospelých ľudí. Ešte ich máme, tak ak niekto má záujem, môže sa informovať vo farskom úrade. Tiež minulý rok bol menej poznačený rôznymi materiálnymi, ako by som povedal, budovaním alebo podobnými rekonštrukciami. Viac bol tak duchovne zameraný, ale predsa sme investovali cez projekt na úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ktorý sme dostali, a v kanceláriách na našej fare boli inštalované stoly, kasne a ďalšie veci, aby aj ten náš krásny priestor bol zaplnený, myslím si, že esteticky veľmi pekne upraveným nábytkom. V rámci cirkevného zboru od adventu po Veľkú noc mávame každý štvrtok o 18. hodine, teda o 6. biblické hodiny, na ktorých skúmame predovšetkým Božie slovo, Bibliu, ale často mávame aj vzácnych hostí. Tak medzi nami bol aj jeden pán profesor doktor zo Slovenska, Timura, ktorý prezentoval niekoľko svojich kníh o Slovanoch, o Slovákoch, o vôbec histórii, a to tej staršej. Tak to bolo pekne navštívené, tak prinášame niekoľko fotografií. Už tradične, ako naši spoluobčania vedia, organizujeme vo vianočnom období, počnúc od adventu, stretnutia, koncerty v kostole, vianočný bazár. Tak tu sú niekoľko fotografií, záberov z týchto krásnych podujatí, ktoré najmä potešia naše deti, a z čoho potom desiatok stržby na bazáre a to, čo sa zozbiera v kostole po koncertoch, ide na nejaký diakonický humanitárny cieľ. Tak tohto roku sme sa rozhodli podporiť jeden rok školenia nášho adoptovaného syna, tak smiem povedať, v Afrike, Jacksona Nyengu, pre ktorého už niekoľko rokov zabezpečujeme školenie a ubytovanie, lebo je sirota a proste nemá sa kto o neho starať. V rámci cirkevného zboru pôsobia dva oltárne krúžky starších žien a Tabita. A toto je zo stretnutia oltárneho krúžku Tabita, ktorý sa najmä angažuje pri second hand bazáre a na iný spôsob sa snaží pomáhať. V našom filiálnom cirkevnom zbore v Slankamenských Vinohradoch bolo tiež rušno minulý rok, najmä keď sa stretli členovia farárskych rodín v Slankamenských Vinohradoch,
ktorý sme mali spoločne najprv služby Božie v kostole a potom aj také kamarátenie za pekného počasia. Najmä sa tu chcem poďakovať rodina Majorskej a pánovi prezbyterovi Filipovi, ktorí nás prijali do svojich viníc alebo na svoju chatu, kde sme, ako vidíte na fotografii, mali krásne aj vizuálne pohľady proste na Dunaj a bolo to jedno povzbudenie a kamarátenie pre naše farárske rodiny na čele s pánom biskupom, ktorí prišli do Slankamenských vinohradov. Tu na ešte niekoľko fotografií z toho adventného obdobia, z koncertov. Zaujímavý je najmä koncert, ktorý sme usporiadali spolu aj s inými kresťanskými cirkvami, najmä s pravoslavnou cirkvou a rímskokatolickou cirkvou, teda ekumenický koncert. Boli sme šťastní, keď sme si uvedomili, že koľko ľudí prišlo, že plný kostol bol v podstate. A prihovorili sa aj farári týchto kresťanských cirkví a tak sme budovali vlastne jednotu v láske a tiež počúvali nádherné piesne v prednese chórov týchto cirkví. Tu je fotografia spomenutého Jacksona, ktorého podporujeme. Minulý rok bola aj konfirmácia. Vidíte, že sme mali pekný počet konfirmantov. Zvláštnosťou aj v tomto zmysle je to, že sa nachádzajú už aj deti, ktoré nevedia po slovensky a predsa sú evanjelici alebo chcú byť, tak pre niektorých som vyučovanie musel mať aj po srbsky, ale potom predsa jednu otázku, dve sa môžu naučiť každý v podstate po slovensky. Ale zdá sa, že bude všetko viacej a viacej tých zmiešaných manželstiev alebo proste ľudí, ktorí chcú byť evanjelici a nevedia po slovensky. Toto je ešte jedna fotografia zo stretnutia oltárneho krúžku žien Tabita. Mali sme okrem Pivničanov ešte návštevu aj cirkevného zboru z Petrovca. Bola to celodenná udalosť, keď aj do obedu, aj po obede boli s nami, spolu sme aj obedovali, vystúpili spevácké zbory, chóry, vypočuli sme si kázeň pána farára. Na fare sme mali také prezentovanie činností, služieb, práce našich cirkevných zborov. Medzi nami boli aj trúbkári z Bašského Petrovca, ktorí vystúpili i v našom cirkevnom zbore a vlastne spolu s našim chórom Tília účinkovali pri nahrávaní CD-čiek, ktoré boli až dva v nedávnej minulosti nahraté. Je to len výťažok z mnohých aktivít a prác, ktoré sa dejú v rámci nášho cirkevného zboru. Veríme, že Pán Boh požehná, aby sa ešte aj ďalší zapojili do činnosti nášho cirkevného zboru, kde sa snažíme žiť evanjelium Pána Ježiša Krista a z druhej strany aj zachovávať identitu i slovenskú identitu, ktorú tiež máme zdedenú po našich predkoch. Nech vás Pán Boh požehná a nechaj to táto prezentácia slúži k povzbudeniu vo viere, láske a nádeji. Amen.
Vážení diváci, do vašej pozornosti odporúčam aj biblickú hodinu, ktorá by mala byť v nasledovný štvrtok o 6. hodine na Novej evanjelickej fare v Starej Pazove, na ktorej budeme mať hostku, pani farárku Annu Petroviťovú z Belehradu, ktorá sa nám prihovorí duchovnou úvahou a tiež aj bude prezentovaná kniha, ktorej je ona zostavovateľkou. Je to publikácia o našej cirkvi, Slovenská evanjelická AV cirkev v Srbsku. A v nej sú zahrnuté základné údaje, či už z dejín, alebo zo súčasnosti. Tiež sú tam aj fotografie napríklad farárov, cirkevných budov a je to aj po srbsky, teda dvojazyčná kniha. Verím, že bude zaujímavé si prísť vypočuť aj duchovnú úvahu, aj prezentáciu tejto knihy, ktorú si budete môcť aj kúpiť na, po tejto biblickej hodine, teda štvrtok o 6. hodine na fare. Ste všetci srdečne vítaní. Dostali sme sa ku koncu ešte jednej relácie s vami a pre vás. Aj záverom pozdravujeme dnešné oslávenkyne a pre tie. Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka pripravuje na budúcu nedeľu Zuzanskú zábavu. Preto sa však znovu stretneme v našej a vašej relácii. Dovidenia, všetko dobré.